Ahojte, opäť sa k vám takto prihovorím. Bude to malinko dlhšie videjko, takže ho šupnem na YouTube. Môžete si ho tam pozrieť. A trošku sa posnažím rozobrať tému výberu miest na nocovanie, lebo ako začína sezóna, tak dostávam veľa otázok práve na túto tému, že kde sa dá spať. Keďže ja osobne komunikujem teda, že aj zelenáč, aj žltiasek sú nezávislí. Tá nezávislosť je pre mňa hlavne vo forme elektriky, lebo elektricky som nezávislý, čo znamená, že nepotrebujem kemp na to, aby som mal 230, že sa musím nutne niekde plagnúť do elektriky. Ale samozrejme, istá závislosť od takéhoto niečoho, od toho sociálneho komfortu typu splachovací záchod, nie chemický, sprcha s teplou tečúcou vodou, nie kempingová odorová sprcha, komfortné umývanie riadu v teplej vode niekde, kde nemusím nutne šetriť každého pol deci vody a podobné veci. Kempy takisto využívam, navštevujem. A čo som veľmi rád, tak za posledné asi 2 alebo 3 roky u nás tie kempy celkom podrástli, aby som to povedal. Dovtedy som mal iba zlú skúsenosť s kempami. Nebol som vo veľa kempingoch, ale bol som v takých tých veľkých, kde som nemal inú možnosť iba ísť tam, lebo nič iné nebolo. A veľmi som bol zhrozený z toho, že keď som potreboval ísť na záchod, tak toaletný papier bol na reťazi pred kabinkami a na prídel doslova elektrické prípojky. Antoník bol každých 100 metrov, ale z toho fungoval každý tretí. Takže keď niekto prišiel s karavanom, ktorý nutne potreboval šťavu, tak museli zaparkovať iba pri jednom Antoníku a vyzeralo to tak, že jedna velikánska luka, hovorím o konkrétnom jednom kempe vo Vysokých Tatrách, kde velikánsky kemp, veľká lúka a 5 obytných prívesov parkovalo na 20 metroch štvorcových, lebo nikto nemal 100 metrový kábel, to nikto nenosí. A potrebovali elektriku pre život a jediný Antoník, kde bola elektrika, ktorý nebol doslova rozbitý, tak bol ten, kde všetci parkovali. Takže smutné, hej. Ale teda u nás tie kempy celkom už začínajú rásť. Ja osobne ich až tak veľa nenavštevujem, aj keď sem tam zájdem. Mám taký dobrý zážitok, skúsenosť, alebo teda poznám už celkom dobre vo Vysokých Tatrách Leháro Camping, ktorý je kúsok od iného kempu, ktorý mi vôbec nie je sympatický. Páčia sa mi kempy, ktoré majú parcely. To znamená, že praxi, čo sa stalo kamarátovi, išiel do veľkého kempu, kde večer sa ubytoval, nazvime to tak, išiel spať, ráno otvoril dvere, že vystúpi z auta a skoro niekomu stúpil na hlavu, lebo po ňom sa ubytoval niekto v stane a stan si rozložil doslova na 20 cm od jeho dverí obytného auta, čo si poviem, že nedáva logiku, ale ľudia nerozmýšľajú, takže toto sa nestane v kempoch, ktoré sú kvázi rozparcelované. To znamená, že každý má to svoje miesto pre život a môže si byť absolútne istý, že ráno, keď sa zobudí, tak nebude vedľa neho stan alebo niekto iný parkovať. Tak to je za mňa teda Leháro. Nebol som, ale sledujem na Instagrame aj samotné kempy, ktoré ešte teraz poviem. A sledujem aj ľudí, ktorí tam chodia a veľmi sa mi páčia tieto kempy. Plánujem ich takisto navštíviť, len aby som videl, aby som si spravil ten svoj vlastný nejaký prehľad a úsudok. A je to nová Duchonka, tam sa mi celkom páči aj komunikácia toho, kvázi, neviem, či to je nový majiteľ alebo kto, ale je taký inovatívny, má to tam veľmi pekne spravené, celé to rekonštruuje, takže nová Duchonka za mňa je fakt veľmi pekný kemp. Takisto Pullman, Camping Pullman, je asi v Piešťanoch alebo pri Piešťanoch.
ten takisto robí veľa akcií a zjavne vidím, že ľudia sa tam radi vracajú, takže asi tam bude dobrá atmosféra, asi to bude kvalitný kemp. A teda ešte jeden kemp, ktorý poznám, nespal som tam nikdy, ale pravidelne tam chodím s mojou dcerou, je to Vila Betula pri Liptovskej Mare. Za mňa pre deti, rodiny s deťmi je to, že 10 z 10, lebo ten detský svet asi podobne nenájdete nikde a tým, že je to aj kemp v jednom s tým detským svetom, tak naozaj od detí od 3 do 10 rokov sa vyšantia tak, ako málo kde. To je asi ku kempom. Čo sa týka teraz tej konkrétnej vašej otázky na miesta. Je to relatívne jednoduché. Máte aplikáciu všeobecne známu, je to Park4Night. Park4Night sa to píše. Viete si tam zadať miesta, spraviť si buď podľa aplikácie nejaký road trip, alebo konkrétne si viete v okolí vyhľadať, že kde sú spoty na spanie. Treba tu však stále používať taký ten zdravý rozum, zdravý sedliacký rozum to nazvem, lebo nie všetky miesta, to sa mne osobne stalo, sú úplne s tým kostolným poriadkom. Veľa ľudí tam natypuje miesta, kde prespali, ale buď sú to miesta, ktoré sú nejakým spôsobom v osobnom vlastníctve, alebo teda nie je úplne rozumné tam spať. Je dosť veľký rozdiel v prenocovaní a kempovaní. To si veľa ľudí mýli a podľa mňa aj pre z tohto dôvodu napríklad Portugalsko zakázalo v podstate celý kompletný van life, lebo ľudia tam nenocovali, ľudia tam kempovali a robili tam bordel. Robili hluk, nechávali tam odpad, vypúšťali tam toaletné záchody, vypúšťali tam proste všetko, hej, splašky, odpadové nádrže. Tak ja sa trošku za seba držím takého pravidla, že kde to nie je zakázané, je to pre mňa povolené, ale na prenocovanie. Nevyťahujem si sedenie, stoličky, kempingový stolík, žiaden grill, nerobím oheň, nevyťahujem markízu. Keď tam chcem prespať, lebo sa mi tam páči, tak tam zaparkujem, prespím a idem preč. Nič tam nenechám. Nepúšťam si vonku JBL-ko, nerobím si diskotéku, som tam v kľude, nedávam o sebe vedieť a tým pádom nikomu ani vadiť nemôžem. Preto by som aj rád, ale týmto trošku apeloval na vás, či už máte vlastné auto, alebo plánujete vlastné auto, alebo si ho požičiavate, tak bol by som veľmi rád, keby ste mysleli na to, že stále máme na Slovensku veľmi veľa krásnych miest, kde sa dá spať, kde sa dá nocovať for free. A teraz nejde o to, že ušetríte 30, 40, 50 eur za ten kemp, kde ale tie peniaze máte oprávnené, lebo naozaj máte tam ten komfort toho fungovania. Ale skôr ide o to, že sú to pekné miesta, kde človek chce byť sám, je tam ticho, je tam kľud, je to krásne prostredie, má z toho taký iný zážitok. Tak nerobte neporiadok, nerobte bordel, nič tam nenechávajte, nerobte si vonku diskotéku, party, zaparkujte, nemusíte vyťahovať markízu, ostaňte v aute, na noci všetko stiahnite do auta, keď aj sedíte, keď máte rozložené nejaké sedenie. A verím tomu, že to bude ďalej tolerované, veľa teraz tých miest. No, takisto máme zaujímavú aplikáciu, je to Humnocamp. A páčila sa mi táto idea od začiatku, keď sa to nejako celé zrodilo. V podstate je to taký nejaký sumár, alebo respektíve kolektuje to, táto aplikácia, tento web kolektuje ľudí, ktorí majú nejaké svoje pozemky. Lúky, lesy, humna, statky, ranče a podobné miesta. Každý má nejakú inú ponuku, iné miesto, iný kraj, iná časť Slovenska, iné možnosti, iné podmienky, iná suma. Je to za nejakú odplatu, za nejaký poplatok. Niekde máte vecka, elektriku, niekde nemáte, niekde ste uprostred absolútne ničoho. Takže to je tiež veľmi pekná aplikácia, ktorú by som odporúčal pozrieť, keď si plánujete nejaký svoj vlastný road trip.
A za mňa poviem ešte také miesta, také tie bežné klasické, kde osobne veľmi rád a často prespávam tiež, je napríklad Prosiecká Kvačianská dolina. Je to oficiálne veľké parkovisko doliny, kde je pekné miesto, máte tam pohodu a mimo sezóny v podstate tam nikto nie je, takže nič neplatíte. V sezóne, keď prídete v nejakom čase cez deň, tá Kvačianská dolina má nejaké vstupné, parking, neviem, 2-3 eurá, koľko to bolo, zaplatíte, nechajú vás tam prenocovať. Máte tam aj drevený altánok, aj v Kvačianskej a Prosieckej doline, čiže keď prší, nemusíte sedieť pod markízou, môžete si sadnúť do dreveného altánku, môžete si tam zjesť obed, večeru. A sú to pekné, príjemné miesta. Ja osobne som veľmi náročný na výber takých miest, neprespím hoci kde, pokiaľ vyslovene to nie je o tom, že potrebujem, lebo sa presúvam a už nevládzem ďalej, tak takéto miesta napríklad. Teraz som v tejto chvíli nie ja, ale Zelenáč za posledné 2 týždne trávi 7. noc na Králikoch, v lyžiarskom stredisku nad Bystricou. Minulý týždeň som tu bol aj lyžovať s dcerou, aj prácu som tu mal cez víkend, takže som býval tuto. A pred pár dňami tu bol Zelenáč s dvoma dievčatami, ktoré si ho prenajali, takže tiež tú prvú noc prespali na Králikoch a teraz som tu opäť ja v ňom zase, takže tých miest máme naozaj veľa, vážme si tie miesta a buďme teda ohľaduplní ku všetkým naokolo, ktorí nás zrovna nemusia v tej chvíli vidieť, ale môžu nás počuť, môžu nás cítiť a môžu vidieť to, že sme tam boli, lebo tam niečo necháme. Takže ak máte nejaké otázky ku miestam, ku výberu miest v rámci Slovenska, veľmi rád sa na ne pozriem, kľudne hoďte do komentu. Ak máte nejaké zaujímavé tipy, ja viem, že tie najlepšie miesta ľudia neradi prezrádzajú, ale ak máte nejaké tipy, s ktorými sa radi podelíte, tak kľudne tiež šupnite dole do komentára. Ja sa s vami teda zlúčim, idem si dojesť moju špeciálnu večeru, lebo dneska sa mi nechcelo variť, takže dneska to je tu nejakový šalát western. Nechcelo sa mi špiniť riady, som nejaký unavený. Ale nie dneska, takže dojem si svojho tuňačika a pôjdem spať. Už sa mi to tu celkom vykúrilo. Tak, dobrú noc. Čaute.